Toto je pravdepodobne ten najkrajší notebook na trhu. Ale je niečo viac než len to? Jednoducho, len sa na ňo pozrite. Ja veľmi sa zamýšľam, ale asi som ešte nevidel krajší notebook, ako je práve Asus ZenBook S14, pretože to telo je jedna nádhera, hlavne tieto grafické prvky vzadu a celkovo ten materiál je veľmi taký zaujímavý na dotyk, pretože je to vlastne nová kombinácia keramiky a hliníka a má názov tento materiál Keraluminum a teda musím povedať, že skutočne by som aj povedal, že toto je nejaký sochársky výtvor a nie notebook, ktorý je 1,1 cm hrubý a váži iba 1,2 kg, čo je skvelé. Ak sa náhodou nepáči takáto Seraia Grey, tak ešte si môžete vybrať Scandinavian White, ale všetko sú to také prírodné farby, ktoré korešpondujú s tou takou keramickosťou, ktoré tento notebook má vo vás vyvolať a robí to veľmi úspešne. Ale ak vás náhodou desí to zameranie na dizajn v prípade ZenBooku, tak nemusí, pretože minimálne po stránke tej connectivity, tak na tejto strane máme USB-Ačko a na tejto strane máme 3,5 mm jack, 2 USB-C a HDMI port. Takže po tejto stránke je veľmi dobre vybavený. Ale čo sa skrýva vo vnútri? Najväčšou hviezdou je tu procesor Intel Core 7, ktorý však nevychádza z tej novej ARMovej architektúry, ale spolieha sa na overenú klasiku x86. Ale zvláda 48 TOPSov, čiže 48 triliónov operácií za sekundu pre výpočty umelej inteligencie. Ale už teraz môžete využívať aj pomocníkov napríklad v aplikáciách od Microsoftu. V dobre známom MS Paint ti funkcia Co-Creator pomôže nakresliť čo len chceš na základe tvojich požiadaviek. Image Creator je zas priamo prepojený s DALL-E, čo je software od OpenAI. Fungujú napríklad aj v aplikáciách od Adobe a postupne budú pribúdať ďalšie s ešte optimalizovanejším výkonom. Čo sa ale týka podmienok pre Copilot Plus PC, tie bude Asus spĺňať až po bezplatných aktualizáciách. Ďalej tu máme ešte 32 GB rámku a terové SSDčko, na margo grafickej karty, tak tá je integrovaná, ale keď tu spúšťame takú našu benchmarkovú hru Slow Roads, tak v podstate tá ide na ultra detailoch, ale však nie je to žiadna Call of Duty alebo nejaká veľká triačková hra. Každopádne aj pri tejto hre sme si všimli jeden taký drobný nedostatok. Asus sa totiž chváli, že tento ZenBook by mal byť veľmi tichý, čo potvrdzuje, že pri tom kľudovom režime, kedy máte iba otvorené nejaké prehľadače a pracujete v textových dokumentoch, tak v podstate tá hlasitosť sa pohybuje na nejakých 25 decibeloch, keď hovoríme o teda tom chladení. Lenže procesor sa snaží byť natoľko efektívny, že vy v momente, ako ho zaťažíte jednou úlohou, ktorou je napríklad tento benchmark prehliadačový, tak automaticky spomalí všetky ostatné funkcie, až sa dostanete do momentu, kedy mu robí tak trošku problém otvoriť aj nastavenia. Procesor však musíme pochváliť za výdrž batérie pri bežnej kancelárskej robote, pretože tu sme sa dostavili na nejakých 6 až 8 hodín, čo vám v pohode pokrie jeden pracovný deň a v podstate tam započítame nejaké prácu s dokumentami, prehliadače a taktiež aj Photoshop a toto všetko tento notebook zvládal. V prípade, ak už príde na nabíjanie ZenBooku, tak jeho 72 Wh batériu môžete nabíjať výkonom až 65 W. A za zmienku stojí, že počas nášho testovania sme notebook z vybitia do 60% dobili za 50 minút. Pri práci oceníte prítomnosť Wi-Fi 7 technológie, ktorá zaručuje rýchle a stabilné pripojenie. Taktiež klávesnica má napriek kompaktným rozmerom notebooku dostatočne dlhé dráhy kláves, len pri touchpade je cítiť, že sa pozeráme na jeden z najmenších 14-palcových notebookov na svete. Ako už napovedal nielen môj minulý vstup, ale zároveň názov S14, tak rozmer displeja je 14 palcov a čo je taká zaujímavosť, je dokonca aj dotykový. Ponúka rozlíšenie 3K, 120 Hz obnovovaciu frekvenciu a 100% farebný rozsah podľa DCI-P3. Ľudsky povedané, zobrazuje verne farby. No a čo ešte dôležité, tak produkuje o 70% menej modrého svetla. Takže nemusíte ani potom takéto hrubé okuliare ako ja. Myslím, že každá žena alebo futbalista, ktorý v mladosti nemal úplne šťastie na úsmev, by vám vedel povedať, že krása niečo stojí. No a inak to nie ani v prípade ZenBooku S14, pretože ten stojí bez 1 eura 1900 eur. Tá cenovka je jednoducho vyššia, to bez debaty. Ale ak hľadáte notebook, ktorý je niekde v strede medzi tými ARMovými a medzi tými úplne klasickými, tak práve toto môže byť voľba, pretože tá Intel Core 7 tu podporuje nejaké tie AI funkcie, taktiež je veľmi ľahučký, no a ako bonus máte ten parádny dizajn. Dajte mi teda vedieť do komentáru, že ako sa nový Asus ZenBook S14 páčil vám a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.